Ahojte všetky krásne duše, tak opäť sa vám prihováram. Dobrý večer inak všetkým, tu zo záhrady. A máme takýto krásny západ slnka, ja to skúsim, wow. Úžasná obloha, priam až taká ružová. No a dnes bol nádherný deň. A akurát, že tu vedľa je taká jedna susedka, ktorá chodí druhej oproti, hej, tuto vedľa. A ona sa nevie nejako kontrolovať. Akože nechcem ohovárať ľudí, ale poznáte to sami, keď ako niekto ako stále rozpráva o tom, čo sa stalo a skrátka totálne sprostosti, číta im tam správy a takéto veci. Čiže to bolo dosť odpájajúce, lenže ja som to vyriešil, že som pustil naplno Bluetooth reprák, akože to sa nedalo. To sa úplne akože nedá, hej, že aby im to zaplo. Potom akože sa stíšili, bolo už akože kľudnejšie. No a tak ako asi to nejak do obeda, do nejakej 15. a od 15. zase prišla, zase tu vykecávali a tak. Hej, takže som zase pustil reprák, zase som tam pustil svetelné pesničky. Tak je to tu totálne presvetlené. Proste ľudia tu počúvajú rôzne štýly a ja tu púšťam proste svetelné totálne pecky. Že to tu prebíjam tou energiou. No a počkajte, tu je aký krásny kryžiak. Tuto presne na záchode, hej, tu je vecko, je krásny kryžiak, no. Takýchto pavúkov tu mám dosť. Oni sa tu barde takto uchýlia, proste tu strážia tento priestor a chytajú tu svoje mušky a si tu chytajú večeru a tak. No a potom sa mi ešte prihodila, neviem či na základe týchto udalostí, že ja som si išiel som si niečo uvariť a som našiel nejaký recept, proste mám ešte nejakú cuketu a tak som dal do panvice, dal som tam aj, ja si prechytím mobil od druhej ruky, lebo tuto mi to troška, ľavou rukou sa to troška blbo. No, ja to skúsim nejako uchytiť, lebo tam mám taký obal, no. A proste dal som tam cuketu, hej, a rajčiny. A že ako na olej, že sa to že opeče a tak. No a bol som v tom, že to ako, že to zmekne, hej. Lenže ja som sa ako si pozabudol, takže mne tie rajčiny aj s tým cesnakom zhoreli. Súka, vyzeralo to nejako takto. Proste, ja som si to takto znázornil. Čiže to bola tá cuketa, hej, a ona zo spodu bola zhorená. Takže na tej panvici ja som si to musel nejako takto pridržať, to bolo totálne horúce, hej. A som zobral nožík a úplne som si proste to nejako takto pridržiaval, som stiahoval tú zhorenú časť, čiže bolo to akož dosť komické, hej. A potom som mu klasicky nakrajal, hej, a dal do panvice. Takže tak.
To je nič. Proste ja som to vyriešil, ja som potom dal druhé, hej. Potom to už bolo akože super a som sa márne domnieval to, že cuketa akože zmekne taká veľká, tak som ho potom nakrájal. A nakoniec som z toho spravil takú jak keby kašu, hej. A do toho som dal ešte, čo sú to? Nudle, nejaké nudle proste, hej, neviem, kukuričné. No, rýžové nudle, hej, ale už je to totálna topka, však pozrite na to. No a okrem toho, keď som sa bol prejsť, tak som ešte nahovoril do toho, na bicykli som bol sa prejsť pri vodu a popri tom, ak som išiel, tak napadli ma nejaké myšlienky, tak som nahovoril niečo a to presne toto. Zdravím všetkých. No aká úžasná vie byť prechádzka, na čo auto? Zoberte bicykel. A ideme. Proste si užívať tú jazdu. A úplne... To je úžasné. Proste človek si svišti len tak prírodou. Vníma všetko okolo. Ja neviem, či to aj natočím. Proste nejaké zábery tam vidno. A proste len tak si svištíte krajinou. Vnímate tú prírodu, všetky tvory, čo tu behajú. Krásne nebo. Asi 12 kilometrov idem. Nie, pardon. Som sa trošku sekol. 12 minút to je len. A aký rybníček. Voda. Tu sú polia predo mnou. Úžasné prostredie. Človek robí aj niečo aj pre telo, pre seba. Čo je lepšie, že? A inšpirovalo ma toto video spraviť. Inšpiráciu od tohto videa som nabral od Vierky Hladkej, ktorá tiež takto nasnímala jazdu na bicykli. Len ja tu idem po takej úzkej cestičke. Ale ide to. Človek je v objati gáji. Fú, to je nejaký padnutý strom. Riadny kus sa tu zvalil. No, tak toto je ozaj stromisko riadny, toto padol. Fúha. Toto muselo byť. No to tá búrka, čo bola, ten vetrisko, čo bol, tu bola dosť silná búrka, tak proste aj toto dokáže príroda. Wow. Úžasné, no. Ako má tá matka Gaia silu. A ideme ďalej. Za tú dobu, čo som tu bol nedávno, tak táto žihova bola úplne malá. Teraz to už podrastlo. Tu ďalší strom. Keď sa to dokázalo zvaliť, toto bola riadna búrka. Ten vetrisko, čo to fúkal. A husičky vidno. Počkať, točiť. No nič. Tak sa nepodarilo, nevadí. OK. Dobre, takže pokračuje naša krasojízda. Vidíme, čo ešte nájdeme cestou. A okrem iného, tie osy, čo stále spomínam, tak oni tu majú hniezdo. Presne tu, len už je tam malá kolónia, hej? Ono to aj nevidno. Som musel zapáliť blesk, no skúsim zapáliť blesk. Aha, funguje to dobre. No oni sú, ja to skúsim nejako nasnímať, moment. A oni sú tuto, krásne ich vidno. Tam je celá kolónia osičiek.
Už ich len zo pár. Bolo ich viacej, no ale ostali tieto. No, vypnem ten blesk. No a okrem tých osičiek, moment, boli ešte aj tu, len to už nejako odpadlo, hej, a tu ešte zase začali stavať, tak to potom už nechali tak, ja neviem, no, ja sa to nevyznám. No, takže asi toľko, no. A ešte vám dám na úplný záver ten nádherný západ slnka. Wow. To proste stojí za záber, pozrite na to. Takže majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom spontánnom rozprávaní. Ahojte.